Takže keď sa rendereska a máme tu videjko, no teda nové videjko z hry Clash of Clans a prepáčte Clash Royale. Už som popletil. Keď tu máme mega otváračku, lebo môžete vidieť, že mám Chrome chest, dve free chestky, jednu silver chestu, jednu, teda dve Chrome chesty a jednu super magical chest. Takže a môžeme sa hneď na to pustiť. Takže prvé, čo tu máme, takže je chest. Tam sú také o ničom veci. Je 50 peňazí, no to je dosť. No, nepovedal by som. Barbarov, Inferno Tower a tak. Druhá čestka. No, to je nič. Forest Spirit 100, no to je dobré. Ho sa hodí. A tak. Teraz dáme silver. Goldy, dobre, Fire Spirits, OK. Goblin Hat, to už až tak nepoužívam, ale... OK, teraz môžeme ísť na Crown Chestku. Takže 365 peňazí. Postačí teda 3 gemy. Fire Spirits, potom sú tu Furnejska, Hog Rider, Barbariani, to všetko. Už sa to blíži. Goldy, 132, no to sa dosť. Spears Goblins, no to sa trošku používam. Knight, to až tak moc už nie. Potom tu je Goblins, tých používam. Minipeka, ten sa hodí. OK, to je všetko. Dáme si túto otvoriť. Silver chestku. 43 peňazí, docela málo. Fire Spirits, dobre. Uber, dobre. A ideme na konečne tu. Alebo ešte nie, dáme si pár útokov, aby sme mali ďalšiu crown chestku, takže asi tak. Môžeme sa o čom rozprávať, takže presielal som hranicu 50 odberateľov, čo vám veľmi pekne ďakujem. A určite som asi natočil ku 60. Možno, neviem. To ide tak rýchlo, takže asi tak. A môžem sa pustiť do hry. Takže úplne to teraz je zrýchlené, asi bugnuté zase. Tak dáme sem peku. Potom tam dáme wizarda, keby to náhodou dal voláčok, že čo lieta. Aby to mohlo dať dole tento wizard. Rage spiel. Ojojoj. To je zle. Alebo ešte nie. No, tak hej. To už nevadí. Dobre. Ou, wizard. Dáme tam James Clatona, teraz to mladšiu urobí. Minus 700, takže asi tak. Dám tam Minion Horde. Trochu napred. Platné. Ale to ma toto aspektuje, čo už je dobré. Víš, princ, taký noob, no teda tak ne, ale proste princ, to sa používa na začiatku, ne na to, tak v strede hry. Ježiš, to je hajzlík. No je to skeleton army. No, bojujte ani, keď ste slabí, tak nevadí. Takže, nedáme ho. No, dáme. To je jedno. Ja, to je hajzlík. Ďalšia Minion Horde. Rage Spiel. Nič. Na princa, okej. Okay. Wizarda. Nestrieľa po tých skeletonov, ty šišino.
to je, ach. Ďalších Minion Hord. Rage Spiel. Skadon Army. Wizard. Vision Overtime. Ne. Ne, kamaráde, ne. Oh, stopade mi zostalo jej. Minion Hord. Rage Spiel. Tak. Rýchlo Skeleton Army. Jo, daj ma na hej. Aspoň, že. Keby nám ešte dal Osel Overtime, by sme ho možno dali. Nevadí, takže máme ďalšiu Silver Chestku. A to je celkom fajn. Ale mohlo byť aj čo lepšie. Pozriem sa, koľko natáčame. Ja to neukazujem, takže nič. Poďme si radšej otvoriť. Takže Super Magician, čest, takže 2363 peňazí, čo je úplne mega dobré. Na prd. Minion Hord, dosť dobré. Giant, to vôbec nepoužívam. Eros, Hog Rider a Epic Chesta, Rage, dobré. Legendary Inferno Tower, čo ti šibe? Čo ti šibe? Legendary card, moja prvá Inferno Dragon. Dobré. Konečne voláču dobré. Legendary card, čo ti je zle? Konečne. Pol roka sa začal, kým budem mať voľakú legendary kart. Takže, toto bolo asi všetko z tohto videjka. Moc vám pekne ďakujem, že si to dopozrel až do konca. A čaves.